Upozornili sme na nové bojovné vyhlásenia francúzskeho vedenia. Francúzsky prezident Macron 2. mája povedal, že ak ruské jednotky prelomia frontovú líniu a ukrajinská strana predloží zodpovedajúcu žiadosť, bude potrebné nastoliť otázku vyslania západných jednotiek do regiónu. Opakovane sme komentovali nezodpovednú a provokatívnu rétoriku francúzskeho lídra. Je príznačné, že sám Macron vysvetľuje takúto rétoriku túžbou vytvoriť pre Rusko nejakú strategickú neistotu. Sme nútení ho sklamať. Pre nás situácia vyzerá viac ako isto. Ak sa Francúzi objavia v zóne konfliktu, stanú sa nevyhnutne terčom ruských ozbrojených síl. Je príznačné, že agresivitu majiteľa Elizejského paláca odmietajú nielen mnohí spojenci Európskej únie a NATO, ale najmä drvivá väčšina francúzskych občanov. Zdá sa však, že to Macronovi neprekáža. Zrejme presne takto má vyzerať pravá, liberálna demokracia, po ktorej ochrane tak horlivo volá pred vonkajšími i vnútornými nepriateľmi. Vôbec nás neprekvapuje oficiálna parížska manipulácia s odvekým mýtom o ruskej vojenskej hrozbe pre Francúzsko a celú Európu, ani túžba ospravedlniť niekoľkomiliardové výdavky na hybridnú vojnu Západu s Ruskom na Ukrajine. Tu nie je ani sám, ani originálny. Je ťažké pochopiť, odkiaľ pochádza táto ľahkosť a ľahkomyseľnosť, s ktorou sa politické elity Francúzska rozchádzajú s tradíciami vojenskej, politickej a dokonca intelektuálnej suverenity, ktoré existovali v minulosti, aby sa páčili anglosasom.